To je zvuk. Pivári zažívajú na Slovensku skvelé časy. Pôsobí tu 4 stredné, respektíve veľké pivovary a viac ako 70 malých pivovarov, ktoré poznikali v nedávnych rokoch. 5 pivovarov má v najbližších rokoch, respektíve v najbližších mesiacoch, rozširovať výrazne svoju výrobu. Potiaľto sú to podľa mňa skvelé správy. Horšie ale je, že toto rozširovanie výroby bude z veľkej časti financované z eurofondov. Tieto pivovary, táto petica, má dostať od 500 000 až do 3,5 milióna eur na to, aby dokázala vyrábať viac piva. Presne toto je ten moment, kedy by sme eurofondy čerpať nemali. Pretože rozšírenie výroby piva nemá nič so sociálnou otázkou, nie je to nič inovačné. Jediný efekt bude ten, že 5 pivovarov získa výhody na úkor tých zvyšných 70 pivovarov. Rozvracia to trh a demotivuje podnikateľov, pretože tí miesto toho, aby súperili o svojho zákazníka, tak budú radšej súperiť o eurofondy, pretože je to pre nich výhodnejšie. Takže myslite na toto, keď zase budete počúvať o tom, akú skvelú pozíciu má Slovensko, aký čistý príjmateľ eurofondov je, pretože nie každý eurofond znamená automaticky nejakú výhodu a niekedy sú doslova škodlivé.